Multižánrový festival, aký tu ešte nebol. Ak rozmýšľate, ako stráviť záver leta, čo tak vyraziť na hrad? Už 30. augusta nádvorie rozpumpuje živá muzika v podaní mien ako Hrdza, či Kliky Tua, či Reper Vec. Už 30. augusta to vypukne. Hradné nádvorie v kombinácii so živou muzikou, takto je Kapela Fest. Kapela Fest je podtatranský festival hudobných skupín. Nadväzujeme na minulý ročník, ktorý bol venovaný hlavne regionálnym kapelám, a tento ročník sme sa rozhodli obohatiť aj o pozvaných hostí. V rámci Kapela Festu sme sa snažili urobiť čo najväčší záber v rámci žánrov. Sú tu zastúpené štýly od hip-hopu, rocku, trošku tvrdšieho rocku, teda hard rocku nejakého, až do metalu, trošku folku, vlastne aby sme fakt oslovili čo najširšie spektrum ľudí, ktorí by sa mohli prísť na tento festival zabaviť. Okrem známych regionálnych kapiel sa tak predstavia aj zvučné mená slovenskej hudobnej scény. Domáci Rockrose a Creodont zastupujú rockový žáner. Moderný folk bude v réžii kapely Hrdza. Art rock a progresívnu muziku odprezentujú Chikiliki Tua. No a silné slova na záver, takto je Reper Vec a DJ Škrupo. Vstupenky za predpredajovú cenu sa predávajú nielen v Mestskom kultúrnom stredisku, ale aj v kaviarni, ktorá sa nachádza na Hradnom nádvorí, v knihkupectve na námestí a takisto ešte v jednom z barov na Hlavnom námestí. Organizátormi Kapela Festu sú mesto Kežmarok v spolupráci s Mestským kultúrnym strediskom, Kežmarským hradom, agentúrou Kvera a študentským parlamentom. Okrem hudby bude čakať návštevníkov festivalu samozrejme aj nejaké to gastrozabezpečenie, niečo na zjedenie, niečo na pitie. V prípade nepriaznivého počasia nám poskytli sponzori veľkokapacitné stany, pod ktoré sa bude môcť dať skryť, takže nemalo by ani zlé počasie ohroziť chod festivalu, takže týmto pádom všetkých pozývame za všetkých typov počasia. Záver kultúrneho leta na hrade, takto je Kapela Fest. Nepremeškajte. Záver kultúrneho leta na hrade a vo veľkom štýle. Tak presne to bol Kapela Fest 2014. 30. august totiž patril fanúšikom skvelej hudby. Živá muzika tak energiou nabila celé hradné nádvorie. Ročník Kapela Festu sa odohrával na Hlavnom námestí v Kežmarku. Bolo to určené na prezentáciu hlavne regionálnych kapiel, s tým, že my sme im ponúkli aparatúru, ten priestor ako kultúrne stredisko, a oni mohli teda spríjemniť to popoludnie, ten večer návštevníkom Kežmarku. Tohto roku sme dali opäť priestor regionálnym kapelám, ale s tým, že festival je obohatený aj o pozvaných hostí. Vy ste všetci študenti, ako sa pripravujete na začiatok školského roka? Tak ako vidíte, v prúde zábavy, ale myslím si, že táto zábava bude slušná, keďže vystúpia seriózne skupiny ako napríklad Chikiliki Tua. Čiže je to fajn rozlúčka s letom. Určite áno. Čo je pravdy na tom, že ste najhranejšou kapelou v zahraničí, slovenskou kapelou? Trochu to je pravda, ale už nás dobehujú aj iní. Ale kedysi to možno tak bolo, ale už tie skupiny všelijakých tých, z tej subkultúry, hlavne metalisti, chodia všade hrať. Takže máme na Slovensku veľa, veľa talentovaných muzikantov, ktorí jazdia vonku. Len si to niekto niekedy všimol, že my sme toho mali viac, tak to tak nazvali. Takže trochu je to pravda, ale je tu ešte ďalších plno kapiel, ktoré to robia rovnako. Hrali ste už niekedy v takomto historickom prostredí? Hrali sme určite v Čechách, sme veľa hrali na takýchto hradoch a zámkoch, keďže tam je ich dosť. Hrali sme na Spišskom hrade, na Šarišskom hrade. A tak Šarišský hrad je v podstate zrúcanina oproti tomuto. Festivalová atmosféra je neopísateľná. Ale toto je super, že v rámci toho, že naša republika nepúšťa veľa slovenskej muziky v tých rádiach, ale tých festivalov je naozaj dostatok a aj celkom dobrá návštevnosť je. Takže ja si myslím, že je to dobré a mladí ľudia radi chodia na tie festivaly. Voláme to akrobatický rock'n'roll, lebo kedysi sme pri tom robili aj také zvláštne pohyby. Ale je to taká rocková hudba viac menej, tak má to rockové základy, tak rocková hudba to je. No. Vy ste sa učili aj tancovať. Nie, to my sme robili divné pohyby, skôr to vyzeralo tak, že niekto má epileptický záchvat a tak, takže z toho vlastne bolo uvedené ten akrobatický rock and roll. Taký ten záchvat predvediete aj dnes? Nie, už sme starí, to je jasné, to už nie. Dole.
Zatiaľ sme nastali iba prechodom do šatne. A atmosféra, aká tu je? Pretože Škrupo je festivalový typ. On je presne, toto je cieľovka vašho podujatia dnešného. A všetci cash má rok. Dobre, cash má rok. Chce počuť cash má rok.